Takže ahoj. Ahoj tě farmáři. Já vás teda vítám dnes v takom krátkom videjku. Len vám chcem predstaviť teda, čo som zatiaľ opravil. Neodporúčam robiť lucerku na seno, pretože vám nepôjde skladovať sem a nepôjde ani používať na výrobu krmných zmesí. Teda v tej verzii, ktorú máte. Čo sa týka novej verzie, teda vlastne, čo som spojaznil, tak ide to už skladovať tu. V senníku, myslím, že tá ďatelina išla, ale tá lucerka nie. Nie som si teraz istý. A ďalšia vec, čo je, tak je to pridané do tých krmných vozov, vlastne, kde sa mieša, ale pozor, nefunguje to, neberie to. Tá TMR stanica, keďže to je z modhubu a to nebudem prerábať, to by bol zásah do modu a to by potom nerobilo dobrotu. Takže ja používam tento KT10, myslím, že je tiež z modhubu, mám taký pocit. Takže šupneme sem lucerka seno. Tu dávam nejakých tak 4,5. Vidíte, ono prehodilo to na klasické seno, ale bral som teda tú lucerku. Hej. Takže keď miešať tú lucerku alebo ďatelinu ako seno, tak jedine s týmito krmákmi, či už originál alebo nejaký modovaný, mali by fungovať všetky. Toto je modovaný a funguje. Tu je vlastne to pole, kde som robil to seno. Dobre, 4500 a 1700 je nejaký 6200. No, to som trošku prehnal. Nevadí. No, takže tak. Je to aj klasické aktuérkom, ale samozrejme. Keď sa chcete s ním vyhrať, tak môžete nakladať. Aj keď teda, tuto je iba jedna lyžica. Ja to mám vyrátané na tie lyžice. Čo sú originál na Manitou, tak tam ide 2,5 lyžice sena, jedna lyžica slamy a doplniť to silážou. Hej. Dobre, takže toto by malo zatiaľ fungovať, to je jedna vec, čo som opravil. Seník, nie jeden seník som neopravoval ešte. Fakt nemám na ty vole, ten seník som toľkokrát opravoval, že ma ide z toho šlak trafiť. Dobre, siláž tu je. Hej, a máme krmnú zmes. Dobre, funguje to na tieto krmáky, nie na tie, na tú výrobňu TMR-ka. Tam ide klasicky z tých základných plodín seno, slama, siláž, minerály. Asi sa to môžem hodiť aj krávam. Dobre, TMR-ko namiešané, ukáž pomer. Pomer je fajn, je to zelenou. Takže takto to nejako. Funguje cez to R-ko, inak cez ten maniťák. 2,5 lyžice sena, 1 slamy a doplniť silážom. Takto sme to miešali mi na dediku, fungovalo to. Rozmyslom, že tieto kola by som mohol dať preč. Takže to je toľko aktuálnym opravám. Najbližšie pôjdem asi testovať silážovanie, senážovanie vlastne týchto nových plodín. Teda aspoň teda lucerky a ďateliny. Asi sa tu dneska ani netrafím. Super, mám ty si šikovný, jedko šikovný, super. Dobre. Takže toľko asi, to by malo byť všetko, myslím. Čo som chcel. Inak ja som si dal ešte na stiahol mod ten upgrade výrobní, alebo neviem, jak sa to volá presne. Na navýšenie kapacity. Hej. Lebo mal som to už plné a takže tam ide klasické sila, seno, slama.
Možno, že sa mi to nejakým spôsobom podarí zapísať do mapy, aby to aj tu, ale pochybujem. To pochybujem. Dobre. Krávičky majú všetko. Dobre, toľko odo mňa. Ja to nebudem zbytočne naťahovať. A dúfam, že sa uvidíme čoskoro aj pri nejakom livestreame. Ak by mal niekto záujem, môžem poslať aj autodrive, ktorý mám od jedného fanúšika. Sice má to trošku, je to ešte na starú verziu, takže treba to trošku poupraviť, lebo tam pribudli tie výrobne a zrejme tam mal aj on niečo inak porobené, takže no, takže tam mi to bolo treba trošku upraviť, ale ak ma niekto záujem, kľudne môžem poslať. Dobre, priatelia, majte sa, ja budem rád, keď mi dáte, viete, do komentárov váš názor. A či aj hráte túto mapu, určite nejaký lajčík, ak sa video páčilo, zdieľanie, odber, však viete. Dobre, čaute.